Ešte starí rodičia mali tie veľké krosná, čo ešte aj plátno robili. No a to bola šupa. Oni keď to urobili tým, pritlačili, no tak to bola sila. Prišla som ukázať, ako sa tká. Hovoria tomu v dnešnej dobe zabudnuté remesla, ale ja si myslím, že v dnešnej dobe už sa tomu venujú aj mladí ľudia. Pri tejto činnosti sa dá krásne relaxovať. No ale toto je podstatne jemnejšie. Dá sa to. A šikovné je to, lebo je to moderné proste. Takže záleží od materiálu. Pani Daniela Linhartová k nám prišla priamo z Prahy, keďže tu v našom zariadení má ubytovanú sestru. Prišla na pozvanie pána generálneho riaditeľa a všetkých klientov, keďže ona sa zaoberá tradičným remeslom tkáčstvom. A priamo na krosnách, ako ste mohli vidieť, nám preukázala krásne práce. Urobila som osnovu na krosná a tkáme vankúšik, potom sa dá dole z krosien a vlastne sa ušije, dá sa do toho vyplň a bude to pekný dekoračný, alebo aj ležať sa na ňom bude dať. Bola som milo prekvapená, že ozaj niektorí si to pamätali ešte z detstva, takže mali možnosť si vyskúšať a pochopili veľmi rýchle ako techniku toho tkania. Tým, že som na chalupe vlastne mám kolovrátok po mojej babičke, tak som sa o to začala zaujímať, hľadala som informácie. Vďaka pradeniu som sa potom dostala aj ku tkaniu, zistila som, že tkať môžu ľudia nielen tí, čo majú na pôjde alebo niekde v komore krosna, ale že v dnešnej dobe je veľa vo svete výrobcov, ktorí krosna vyrábajú. Takže zmenili sme s manželom úplne, odišli sme z práce a založili sme si firmu a začali sme sa venovať práve tejto činnosti. Ja som potom začala robiť tiež kurzy, workshopy a do dnešnej doby už si myslím, že takých 1500 ľudí absolvovalo u mňa ako rôzne kurzy. Buď to boli jednodenné kurzy, alebo na farmách. Mala som to šťastie, že sa mi podarilo umiestniť tú moju sestru, ktorá je obyvateľom tohto antiku. A ponúkla som im, že videla som, že ako veľmi sa venujú svojim klientom. Bola som veľmi milo prekvapená, potešilo ma to. Tak som sa rozhodla práve, že im venujem krosná, urobím im taký workshop, naučím ich tkať a proste, aby mohli tiež s ľuďmi, ktorí budú mať o to záujem, aby sa tomu mohli venovať.